Čaute, tu Letoraz. Dnes by som vám chcel predviesť dlho chystané videjko o tom, ako nastaviť správne nožnice Okacune. Je to taká vec, ktorou ja som sa trápil celkom dlho, aj keď sa to môže zdať ako taká nepodstatná somarina, taká maličkosť, ale ja vám ukážem teraz v tomto videu, ako vlastne tie nožnice správne nastaviť tak, aby sa vám neuťahovali alebo naopak nepovolovali. Sledujte to. Nožnice namažem. Kvapnem si sem nejakého mazadla aj okolo tej skrutky. Takto pohybem s tým, aby som to mal poriadne namazané. No a teraz v tej otvorenej polohe tam naskrutkujem tú matičku. A v otvorenej polohe, pozor priatelia, v otvorenej polohe tú matičku desiatkou kľúčom pekne dotiahnem. Idem až na doraz. A nožnice krásne fungujú. To je celé. Takéto to je jednoduché. Čiže ak to takto spravíte, tak si nastavíte tie nožnice správne takým spôsobom, že sa vám nebudú ani uťahovať, ani povolovať. Pošlite toto video každému, kto používa nožnice Okacune a mal by vedieť, ako ich správne naštelovať.